Môžeme dať hore tu login, alebo sa stačí aj tu prihlásiť, čiže aby ste videli login takto, alebo takto, to je jedno. Ja chodím, je to rýchlejšie takto tu. Meno a priezvisko vyplniť, prosiť a prihlasujeme sa. Vždy po prihlásení sa vám zobrazí prvá nejaká reklama, kto si ju kúpil na prvú stranu, to robí vždy po prihlásení. Počkáme časomieru a následne klikneme Back to Dashboard. Ak má niekto nejaký adblock alebo nejaký blokovač reklám nainštalovaný v prehliadači internetovom, tak sa stadiaľ to nepohne. Keď klikne na to, hovor to vráti zase na túto istú stránku. Čiže nech to vypne a následne Back to Dashboard, čiže ideme do nášho Officeu. No tu sme v našom Office. Ak pôjdeme priamo riešiť veci, tak poďme priamo, následne ukážeme ešte profil a čiže tu je znamená vítajte, pončevo, máte pekný deň. Tu máte kredity, ktoré môžete vložiť do svojich reklám, tie sú za klikanie tuto hore. Za dve reklamy dostávam jeden kredit, 20 sekundové reklamy. Preto, lebo ešte nemám kúpený nejaký balíček za $50, ale to sa dá potom aj zo zárobkov. Ale nemusíme to robiť, keď nechceme, ale ten balíček vie zarobiť z 50-55, čiže je to v pohode. Ja to vyskúšam, keď túto našporím viacej, teda tých 50. Následne môžete si dať páči sami, ako to vôbec neriešim takéto veci. Tu je vaše meno a tu je sponzorové meno. Môžete ho aj kontaktovať, keď kliknete túto. Kedy som sa registroval, posledné prihlásenie. Ideme ďalej. Tuto máte 5 reklám, o ktoré vlastne ide, čiže dokopy je to 10 centov. Klikneme na claim, to je zobrať prvú reklamu, sa nám spustí nejaká reklama, tu hore vidíme časomieru, musíme počkať 60 sekúnd, všetky tieto štvorce, čo tam bolo po tie 2 centy trvajú 60 sekúnd. Niekedy sa tam zobrazí aj reklama naviac, čiže taká 6. Mne sa ukázalo, že 7, ale to len náhodne cez deň, keď som náhodne skontroloval účet. Ale tie boli už len za 1 cent, čiže najviac som zatiaľ za deň zarobil 12 centov, čo sa týka mojich odkliknutí. Zatiaľ som neprišiel na to, že by sa to dalo za viac. Pravdepodobne tento program je založený na odporúčanie a z toho sú tie ďalšie zárobky. Čiže časomiera nám skončila, opíšte čísla do štvorčeka, je ich veľmi slabo vidno, takže opíšte to a skontrolujte si. Ona vás tu potom aj tak vráti, opíšte to ešte raz. Čiže ideme, to opísali, vložili tuto, ak to nie je vidno, a klikneme na kredit, klik a back to account, naspäť do vášho. Tuto mi zmizla, mal som tu 5 reklam, už sú iba 4 a 2 centy mi pripísalo. Sorry, že som neukázal, koľko bolo predtým, ale asi ste možno postrehli. Môžeme to urobiť ešte raz. Ak by ste chceli sa zaregistrovať do nejakého z týchto projektov, môžete možno priamo tu, ale ja by som odporúčal kliknúť túto, click here to open this site, kliknite tu pre otvorenie v novom okne. Kliknem a
a som na stránke tej, ktorú tam niekto odporúčal. Hej. Čiže naspäť. Časomiera vám pokračuje, aj keď medzi tým chodíte na iné stránky, čiže s týmto není problém. Čiže tieto dvojcentové sú za 60 sekúnd. Keby vám tam náhodou pribola tá 1 centová, tam by mala byť za 30 sekúnd. Možno za 20, či už sa nepamätám. Tak počkáme, časomierou skončí. Nabehnú čísla, opíšeme a dáme credit click. Ak sme sa trafili na čísla, tak back to account. Váš účet bol kreditovaný. Hej, tak vidíme, pribudli 2 centy. Následne, ak budete mať tých svojich nejakých ľudí pod sebou, všetkých uvidíte tuto, zaregistrovaných. Personal referrals. Nechcem tam klikať, lebo mám tam svojich ľudí. Vidíte tam aj ich e-mailové adresy a vidíte aj koľko ľudí za sebou majú, ale môžeme kliknúť tuto a tu vidíme čisto iba ich niky a musíme kliknúť ešte, hej, že to som ja. Level 0, zatiaľ neviem, čo ten level znamená, ale asi sa to bude nejak pohybovať s tým, koľko budeme kupovať tých balíkov za tých $50. Neviem, či tam sú nejaké potom vyššie odmeny. Akurát viem, že tento Start Surfing hore, za čo zbierame kredity na svoje propagovanie svojich stránok, to sa zmení z 2.1 na 1.1, čiže toto znamená, že keď vidím teraz 2.1, znamená, keď si tu kliknem a pozriem dve stránky, po 20 sekúnd dostanem jeden kredit a potom keď už budem mať kúpený balíček, to sa mi zmení na 1.1, čiže pozriem jednu stránku a dostanem jeden kredit, čiže polovičku menej roboty. Keď kliknem tu na moje meno alebo na vaše, si kliknete a máte za sebou, hej, sponzorovaných nejakých ľudí. No čo, nejde mi to kliknúť. Zasekla sa mi stránka. No. A niekedy sa dejú aj také veci, hej, čiže tu vidíte mojich priamých a ak z nich niekto má niekoho svojich ľudí, tak táto Jarka má 8. Tento Jakub už má jedného a tak. Hej, čiže čím máte viac referálov, tým dostávate viacej peňazí. Ideme sa vrátiť naspäť dopredu na váš účet. A keď máte za sebou ľudí, keď nemáte, tak toto tu netreba robiť, ale keď máte, tak na toto tu si musíte dávať bacha. A ak to nemáte odkliknuté, tak toto tu svieti na červeno, teraz je to zelené, čiže tu, ak máte svojich ľudí za sebou a chcete od nich získavať ich centy, čo odmena je taká istá, čiže keď ten človek odklika týchto 5 reklám, čo tu boli, má on 10 centov a za ňoho máte aj vy 10 centov. Teda ak máte toto tu zelené, čo treba robiť každých 24 hodín a treba odklikať 10 reklám. Ja chodím najradšej cez to, môžete aj cez toto, ale radšej cez to. A 10 reklám odklikať. Potom sa vám spustí časomiera 24 hodinová, čiže ja si nastavím budík a 10 minút pred koncom zase odklikám 10 reklám, tých už je len po 20 sekúnd, čiže to je raz, 2. Môžete si, aj keby som napríklad odklikal teraz, že mám tu 10 hodín, odkliknem si ich teraz, tých 10 a začne mi to počítať 24 hodín od teraz, odkedy ich odklikám. Čiže nemusíte si nastaviť budíky, alebo čo, keď máte čas a viete, že keď nebudete doma, tak si odklikáte teraz a viete, že 24 hodín máte pokoj. Čiže 5 reklám, 10 reklám a to je všetko, celá práca, hlavne propagovať. Ak budete surfovať túto, budete dostávať tie kredity, kde si vytvoríte vlastne stránky. Je tu aj toho viac vecí, ale to ešte nebudem vysvetľovať, lebo to ani sa nepoužívam, takže tu sa napríklad My Shares, tu sa napríklad kupujú tie sharey, za 50 to chvíľku ukážem. Môžete propagovať 15 svojich stránok, vytvoríte si stránku, keď kliknete na New Site, to vložíte stránku, ona vám ju skontroluje, update a následne sa vám vytvorí takáto, môžete si
Môžete ju dať preč, môžete ju editovať, pridať kliky. Hej, mám je aktivované, sú overené. Add clicks je pridať kliky, ale to sa kupujú, ak chcete, ale na čo? Ale môžete samozrejme aj z vášho kreditu, lenže, alebo nie, takto asi teraz, toto asi nie. Ale idem naspäť. Ale za toto, čo odklikáte tu tie kliky, čo sa vám počítajú na hlavnom účte, dáte tu, že manažment a Signal a tu dáte kredity, koľko máte. Hej, ja mám 39 kreditov. Z klikania na tie stránky sa mi zdá, že ono vám to dáva kredity, aj keď klikáte tých 10 reklam, čo musíte mať za svojich kvôli svojim ľuďom, hej, aby ste od nich dostávali odmeny, čiže tu si zvolím napríklad 10, pridať, to znamená, že 10 ľudí uvidí moju reklamu. Dám Assign, sa mi to zobrazí, mám tu 10, to isté zrobím aj tu, manage, Assign a dáme zase 10, hej, čiže odpočítalo nám z 39 10, teraz robí to isté aj tu, dáme Assign a máme aj tu 10. No a tu už niekto videl moju stránku, ktorú som propagoval, čiže lebo už mám 9, hej, a tu už je 7, čiže koľky už videli. Ak si kúpite tie 50-ky, tuto aj píše buy ad pack, ak si kúpite za 50, tak vám to robí 55. A tam máte 1000 kreditov, čiže to už propagujete celkom v pohode svojej stránky na tejto stránke Traffic Monsoon. Môžete tu uložiť aj bannery a toto sa ešte nepúšťam, ešte nemám 50, zbytočne to ukazovať, keď neviem, jak to bude fungovať. No, čo by sme tu ešte pozreli? Getting started, ako začať. Si môžete prečítať veci. Vaše tieto buy credit, buy start pages. Môžete si kúpiť kredity na pozeranie tvoju stránku, potom si môžete kúpiť tú štartovaciu stránku, ktorá sa zobrazuje pri prihlásení, tá prvá, a bude asi stať niečo viacej, ale to mi asi neukáže až po vytvorení. Aj musíte názov a vašu stránku, že to nebudem ukazovať zatiaľ, tak tam nemám ešte veľa peňazí. Ináč jeden výber som už robil, to som vám zabudol povedať, výbery, to je payment history, neviem v ktorom dni som to vyberal, ale dáme napríklad tu 2015, pozrieme. Ako to, že dáme iný. To je payment history, znamená asi čo som ja platil už do toho programu. Takže klikneme na withdrawal history, ospravedlňujem sa všetkým, máte zo mňa aspoň srandu, moje prvé video, takže trošku tréma, možno zauradovala. Hej, tu bol, kedy som vybral, poplatok sú 2%, koľko dostanem, lebo ja som vybral asi 2,17 alebo nejak 2,18 a keďže stiahlo ten poplatok, tak mi to dalo len 2,15 a vidíte, že status je vybavený, lebo mi to došlo na PayPal. Ak by niekto potreboval platbu, tak nech ma kontaktuje mailom alebo na Facebooku, není problém, si potom môžete aj, ktoré máte pending a ktoré máte zamietnuté. Čiže takto vyberal som, čiže tu máte následne ešte na hlavnej stránke, ak veľmi rýchlo potrebujete váš registračný link, ho nájdete, no vidíte, už mi klikali aj
klikali aj moji ľudia, lebo mal som tu 190, koľko 2 a už mám 2. Následne môže byť 202. Čiže ak máte 10 referálov, tak máte vlastne 10 referálov krát ich 10 centov, to je $1 denne, a plus vašich 10 centov, to máte $10 denne. Ak máte 100 referálov, tak máte $10 denne. Ak to dobre počítam. No, tu sa vám budú zobrazovať následne čísla až vtedy, keď si zakúpite asi tento adpack za tých 50, ktorý vám zarobí 55 a budete vidieť všetky tieto veci, aktívne pozície. Mám taký pocit, že sa tam bude riešiť aj nejaký matrix, keď sú to nejaké pozície. Ale neviem, keďže nikto ešte z 50, keď ja som ešte 50 nemal, hej, mal som ešte len prvý výber, som v tom koľko, 4 dní. Dneska možno urobím druhý výber, uvidím, keď odklikajú všetci moji známi. To sa vám potom budú zoraďovať čísla, koľko ste zarobili z týchto adpackov. Následne registračný link máte hneď na tej svojej prvej strane, My Account, hneď ako sa prihlásite a tuto je váš registračný link, alebo môžete použiť rôzne varianty, napríklad takýchto stránok. Hej, že keď niekde dáte túto stránku, tak bude vidieť človek takto. Tu sa vám spustí ešte aj taká pani, ona rozpráva, ale vy asi teraz nepočujete. A následne, keď človek klikne na toto, alebo niekde tu na tento obrázok, tak vás hneď hodí na registráciu pod vás. Čiže v pohode, to je super. Tu je váš normálny registračný link. Celý. A tu sú ďalšie takéto podobné stránky. Čiže, no a ešte by som sa vrátil k tým výberom. Neviem, kde to píše, bo teraz nevidím tie otázky. Pardon, že s tým takto hýbem. Prvé video, nie som zvyknutý. Čo sa týka výberov, prvý výber je od $2. Ten som už robil. Na PayPal v pohode prišlo za sekundu. Máme o tom dôkaz. Ďalší výber je od $3. Môj. Hej, čiže vy budete mať od 2 vyberiete, potom od 3. Čiže vy si môžete našporiť aj 10 a vybrať si a potom budete mať už minimum 3, takže až od 3 hore vyberiete. A takto pokračuje až do desiatky. Prvý výber za $2 minimum, druhý výber minimum $3, tretí výber minimum $4, následne tak ďalej až do $10, čiže 10. výber minimum je 10 a už takto ostane, čiže navždy vám ostane už minimum výber $10. A píše sa na tejto stránke, že aj $10 viackrát do dňa si môžete poslať, aj viacej, no jednoducho keď sa vám nazberá za deň 20, ich ho vyberiete a ešte do večera sa vám nazberá 20, tak zase môžete vybrať, hej. No takže propagujte túto stránku. Uvidíme časom, ako to budem s tými pozíciami, či tam fakt bude vznikať nejaký matrix. Ja si myslím, že to bude niekde tu, ale zatiaľ ešte nič neviem. Nenašiel som ešte videa, aj keďže tu sú nejaké tie levely a človek vidí aj levely svojich ľudí a vidí aj ľudí svojich ľudí, hej. Možno, že keď to odkliknem, tak to bude vidno. To ma nenapadlo. Hej, ide to aj takto, hej, čiže vidíme ľudí mojich ľudí. V pohode? Čiže tu bude niečo vznikať, lebo je tu nejaký no level, čiže možno tieto, keď budeme kupovať, tak sa nám tu bude ešte viac hodnocovať. Neviem, uvidíme, vyskúšame a dáme vedieť. Mám tu free member, malo by sa to zmeniť, keď sa kúpi tento balíček. Zatiaľ som nenašiel ani v tom polskom videu niečo iné, že by propagovali trafik, rotátor, to som ešte neskúšal. Vlastne som skúšal asi, a je to tiež pridanie nejakých stránok, ale asi sa za to môžete si aj tam vložiť vlastne stránku, nový rotátor, zatiaľ to nič nestalo, nič mi to nestiahlo, takže my sharing position, tu sú tie pozície, nemám žiadnu aktívne, ktoré sú uzavreté, tu sú vaše banery, všelijaké, môžete si ich posťahovať, kto vie, ten vie, povedzte priateľovi, buďte svoj, najlepšie je dávať svoj link, ale dá sa aj takto,
pošlete mail a neviem čo. Snad to tieto veci asi prihodí. Tu asi vypíšete veci a ona vám toto všetko opraví, aby to bolo jeho meno a jeho e-mail. Tu sú všetci vaši známi, ktorí ste si zaregistrovali, tu je tá organizácia, payment history, čo ste im zaplatili, čo ste vybrali a samozrejme balance history, to som zabudol, to som chcel. Tu vidíte všetky kliky váš a vašich referálov, čiže ideme na dneska, aby sme to neriešili do nekonečna. 29. a 29. od 12. kto klikol, nevidíte kto, ale vidíte vy alebo váš známy nejaký referál, cash link klik. Hej, čiže tu vidíte, že som za nich, za svojich známych dostal, oni dostali 2 centy a ja 2 centy. Hej, 29. januára pozerám, že niekto bol hore o 12. tak si to hneď zrobil, ďalší o 5. o 7. no všetko to vidíte. Toto je už to sú moje 2 kliky a hneď áno, teraz ako robím to video, niekto klikal. Čiže vidíte tu je len počet stránok, hej, koľko chcete vidieť ľudí, koľko chcete vidieť klikov na stránke a to sú koľko stránok, hej, čiže vidím po 20 a tu vidím kliky. No, čiže už by som tam mal, už tam mám 202. Počkám do večera, možno budú 3 a hneď vyberiem a dám ďalší dôkaz na internet. Ešte sa dá, teda neviem, kde je ten profil, tu je edit profile. Vypíšete meno, dáte si svoju adresu, hej, čiže tam si to vyplníte. Môžete si zmeniť heslá, transakčné heslá, môžete si to aj druhé heslo, aby vás na dvakrát pýtalo od vás, keď po prihlasovaní, aby od vás pýtalo 2 heslá. No už je to vaše, čiže tu zadáte nové heslo, potvrdíte nové heslo, ale musíte zadať aj to staré, toto čo máte teraz, aby vám to potvrdilo a kliknete na update. Tu to isté a tu len nové a update. A generujte a pošlite na môj e-mail. Čiže tak asi všetko. Čiže základ je odklikať si tieto reklamy. Následne, ak máte referálov, tak týchto 10 klikneme na Start Surfing a odklikáme si 10 reklam. Kľudne sa môžeme pozrieť, hej, že teraz to tam bolo 19 kreditov, uvidíme, či nám dá aj kredit za toto. A vidíte, že je 20 sekundová. Tu možno zobraziť aj človeka, keď má fotku. Tuto klikneme a vidíme normálnu stránku, hej. Takže počkáme ešte. Vložíme. Opíšeme číslo. Dáme kredit klik. Môžeme ísť ďalej na ďalšiu stránku, akože keď si chcem surfovať tých 10 alebo back to account, čiže vrátiť sa do účtu. No vidíme, no takže toto nič. No a ak odklikáte 10, zmení sa vám táto červené písmena na zelené a viete, že máte pokoj a že dostanete odmenu za vašich referálov, čiže tu odklikať 5, tu 10 a ste šťastní, hej, aby ste verili. Ideme na výzdrav ešte, to je vybrať peniaze, total amount, hej, mám toľko, tu je moja PayPalová adresa, vidíte, že 2, keď budete mať iné adresy, mám tu zobrazí iné adresy. Poplatok sú 2%, to vieme, no ale keďže som už ja vyberal $2, takže minimum sa mi zvýšilo na výber na 3, čiže ja musím počkať. Ale keby som mal 3, tak tu zadám, takto mám 3, tu zadám 3, hej, a mám 3. A tu vložiť transakciu PIN. Čiže to PINko, čo ste dávali pri registrácii na výbery, keď tam máte, tak ho tam vpíšete nejaké, hej, vymýšľam si teraz. A kliknete na Proceed. Následne by vám mali prísť peniaze na účet a to vidíte vo vyzdrával histórii. Hej, mne už prišli a ich mám na účte na PayPali, takže
Nie je to veľa 2,15, ale keď budete mať napríklad 10 ľudí za sebou, tak máte $30 na mesiac, čo ja viem, celkom dosť. Za nič. Uvidíme, ako dlho tento program vydrží, takže z mojej strany to vyzerá všetko, asi základné informácie máte. Ešte pozriem, tu si môžete napísať na support. Kliknete a dáte open ticket. Ja už som písal, čakám na odpoveď. Subjekt, o čom chcete rozprávať, a tu píšete adresu. Dá sa poslať aj s obrázkom. Kliknete na submit testimonials, tu napíšete, o čo ide, dáte vybrať súbor a pošlete im fotku, že s čím máte problém, nejaký screen. Čiže môžete si aj surfovať, nabíjať si kredity, potom propagovať svoje stránky do nekonečna, koľko chcete, takže takto. No, máte tu dnešný dátum je tu a je tu aj čas, čiže si všimnite, že ten posun je o hodinu. Ja už mám skoro 2 hodiny a oni ešte len jednu, čiže pravdepodobne sú niekde v Anglicku sídlia, lebo aj keď tu mám to keď som vybral, tak tu mám, že 0010, ale na Paypali mám 1 hodina 10. Čiže fakt to prišlo za sekundu, ale len ten server čas je posunutý, čiže keď si pozriete tento obrázok a potom Paypalový, takže tam časy nebudú sedieť. Čiže my account, ešte raz, odklikať všetky reklamy, keď máte referálov, tu odklikať 10, nech sa vám to zmení na zelené, potom už len vyberať, alebo si kúpiť pozície za 50, zarobiť 55 a hlavne odporúčať ďalej, čím viac ľudí máte, tým viac zarobíte, za každého 10 centov, keď si odklika svoje reklamy denne. Tak, prajem vám ešte, tu idete vonku z programu, prajem vám ešte pekný deň a veľa svojich ľudí za sebou. Tak sa majte a príjemný deň ešte všetkým.